Ahojte, vítajte pri najnovšom nákupnom videu. Takže opäť tu máme váš veľmi obľúbený formát, nákupy a novinky. A ja som si myslela, že nakrúcam nákupy a novinky za apríl, ale uvedomila som si, že nie, už je koniec mája. Ja tomu normálne nemôžem veriť. A dnes tu mám všetko cez dekoratívnu kozmetiku, vlasovú kozmetiku, skincare, telovú kozmetiku, vlaky na nechty. Takže poďme na to, mám z toho dosť. Začnem asi nákupom z Notina, to som si robila úplne začiatkom mája a niektoré veci už som aj chcela použiť, ale povedala som si, že ešte vám ich musím ukázať nákupom a novinka, než ich použijem. Mám tu veľa masiek, ktoré sú v podstate jednorázové. A mám tu niečo zo skincare, aj keď som povedala, že skincare si nebudem kúpať, ale sú to masky a sú značky Neutrogena. Neutrogenu značku zbožňujem, pretože táto značka má perfektné krémy na ruky, telové krémy, ale ešte som neskúšala nikdy nič na tvár a už vôbec nie takéto plátené, alebo to sú dokonca hydrogelové masky. Takže sa na ne veľmi, veľmi teším. Teraz, keď už vám ich ukazujem, môžem ich konečne aj vyskúšať, takže potom pravdepodobne na Instagrame vám potom dám fotku a ukážem vám, alebo napíšem vám, aké boli, lebo to ma naozaj veľmi, veľmi zaujíma. Jedna je rozjasňujúca a druhá, táto modrá, je hydratačná, takže som naozaj že zvedavá. Potom tam niečo z korejskej kozmetiky a sú to takéto hydratačné ponožky na nohy. Je to značky Holika Holika a volá sa to Baby Silky Food Mask Sheet. Takže na to som tiež veľmi zvedavá. Nie sú to peelingové ponožky, ale takéto klasické hydratačné, že to spotrebujem, pretože po zime som vysušená totálne, takže toto teraz mám rada na nohy. A mám tu niečo aj z vlasovej kozmetiky a je to maska na vlasy od značky Urban Alchemy. Toto tiež vyskúšam, pravdepodobne budúci týždeň a som na to zvedavá. A táto značka nemá iba masky, ale má aj takýto šampón a potom kondicionér. Toto je Opus Magnum a toto je v podstate Salt Scrub Cleanse. Je to šampón, ktorý sa má používať iba raz do týždňa, určite nie viackrát. On má takéto naozaj, že akoby solné peelingové zrniečka. Ak máte nejaký solný peeling, tak toto je naozaj podobné a treba sa to prejde masírovať do pokožky vlasov, ale iba raz do týždňa. A potom, keď toto použite, tak použiť za tým tento kondicionér. Ono je to veľmi zaujímavé naozaj, že si robí takýto peeling tej pokožky hlavy, ale ja s týmito produktmi mám jeden problém a to je ten, že sa mi hrozne, či po tomto alebo po tomto, hrozne sa mi potom rýchlo mastie vlasy. Ja som to používala stále v nedeľu a už v utorok ráno som mala hrozne masné vlasy, čo nezvyknem mať takto masné vlasy už po ani nie dvoch dňoch, lebo stále som mývala vlasy nedeľu večer. A už v útorok som sa zobudila naozaj s masnou hlavou. A potom som ich nepoužívala, pretože mi to dosť vadilo, že nebudem si každé 2 dni umývať vlasy. A začala som používať iné produkty, ktoré vám ukážem za chvíľočku. A už sa mi potom vlasy nemastia, takže viem na 100%, že to bolo po týchto produktoch. Spotrebovať ich určite spotrebujem a nebudem ich používať veľmi pravidelne, pretože to tak sa mi mastia vlasy. Pokiaľ ale nemáte problém s masnými vlasmi, tak možno vám to nebude spôsobovať ten problém, ale pokiaľ máte masné vlasy, tak toto vám ich teoreticky môže tiež rýchlejšie mastiť. Ďalšie veci, ktoré mám z Notina, sú veci, ktoré ste už videli a sú to novinky od značky Catrice. Toto je Poreless Perfect Mousse Foundation. Pokiaľ ste to video, kde som sa líčila s týmto make-upom, nevideli, linkne vám ho tu hore, aj dole do infoboxu. Je to otrasný make-up a neodporúčam ho vôbec. Na druhú stranu tento rozjasňovač Clean ID Mineral Swirl Highlighter je úžasný, líčila som sa v ňom aj minulý mesiac, aj tento mesiac v líčiacom videu a je úžasný, naozaj vhodný na denné nosenie, naozaj krásne to je, takto viac. A ja si ho neviem vynachváliť. Hrozne sice práši, toto je neskutočné, nič som nevidela toľko praši ako toto. A obsahuje taktiež 96% prírodných zložiek a je to aj vegánsky produkt, takže super. A môžeme sa vrhnúť na tie vlasové produkty, ktoré som vám spomínala a je to novinka od značky Mont Platin. Pokiaľ si pamätáte, oni majú tú značku Deci Minerals a teraz vydali novú značku Hyloren, ktorá je zameraná na vlasy a majú takúto
novú radu produktov. Toto je šampón, je to Boosting Hair Shampoo, ktorý obsahuje kyselinu hyaluronovú a nejaké peptidy. A potom toto je maska, ktorá má 500 ml, je hrozne ťažká a to samozrejme, že používa po šampóne. Taktiež obsahuje kyselinu hyaluronovú a naozaj vlasy sú potom pekné, vyživené, lesklé, fajné, nemazdie sa mi potom vlasy, čo je super. Takže naozaj toto odporúčam. Toto myslím si, že sa na istránke nedá kúpiť nie v salónoch, ktoré predávajú túto kozmetiku alebo ju používajú. Takže na istránkach potom Montplatin viete nájsť zoznam týchto salónov. Ale odporúčam. A ešte okrem tohto majú aj také sérum na vlasy, ktoré si potom viete tam strieknúť. To nemám. Ale odporúčam sa na to pozrieť, pokiaľ chcete hydratovať vlasy, vyživiť ich. Ďalšia horúca novinka z produkty od Revolution, oni stále majú nejaké novinky, takže to asi nie je žiadne prekvapenie. A majú ďalšiu spoluprácu, a to konkrétne s influencerkou Roxy. A majú, novú paletku liceniek. Keď ste videli minulé video, kde som sa hličila s novinkami, tak ste ju videli, mám ju teraz tu. A obsahuje 8 liceniek, ktoré viete použiť aj na ličenie očí. Naozaj sú krásne, od najsvetlejších po najtmavšie, rúžové, peach. Proste úžasné farbičky, perfektne pigmentované. Paletku určite odporúčam. Ja vám tu dám aj swatche týchto tieníkov. Pôjdem od jednotky až po osmičku, ako sú uvedené tu vzadu. A okrem tejto paletky majú ešte aj ďalšiu vec spolupráci s Roxy a je to Ride or Die Lip Collection a sú to tri rúže, ktoré viete kúpiť iba takto v sade, neviete ich kúpiť osobitne, rovnako ako pri tej Petrinej kolekcii. Je to úplne rovnaký dizajn, rovnaká krabička, ako rovnaký štýl krabičky, aj rúže majú rovnaké tuby, rovnaké aplikátory, iba vrchnáčik a nápisy sú zlaté. A všetky sú to rúže. Jeden má krémovú textúru a druhé potom matný finish. A ja vám ich nasvočujem od najsvetlejšieho, ktorý je New York, ten má krémovú konzistenciu, potom takýto rúžový je Tokio, ktorý má matný finish a potom posledný, najtmavší je London, ktorý má taktiež matný finish. Čiže toto sú tri rúžiky, naozaj veľmi dobre pigmentované. Mám teraz na perách tento London a som s nimi veľmi spokojná. Jediný rúž, ktorý mi nesedie, a to jedine farbu, pretože mi je veľmi svetlý, je tento rúžik New York, ale pokiaľ ste bledulka, porcelánová baba, tak to vám bude sedieť, ale pokiaľ už ste trošku tmavšia, tak toto by vám mohlo byť tiež svetlo ako mne, alebo keď sa ešte v lete dokonca človek opáli, aj keď neviem ako teraz s tými rúškami, ale uvidíme, ako dlho to bude trvať, tá korona. No a potom vec, ktorá mi spadla na zem, sú novinky od iHeart Revolution a oni majú takéto olejčeky na pery v rôznych príchutiach. Ja som si vzala Tasty Peach a sú to takéto olejčeky na pery, predajú sa v takýchto tubičkách s takýmto aplikátorom a naozaj sú fajné, voňavučké, hydratačné. Toto odporúčam sa na to pozrite. Videla som to, toto som kupovala z ich stránky XO Beauty, všetky tieto veci. Toto neviem, či sa dá kúpiť v drogerkách, netuším, v DM-ke som nebola od januára, takže vôbec neviem, čo je v DM-ke a čo nie, ale všetko, čo tu mám, som kupovala online. A pre baby, ktoré majú, pre baby alebo chalanov, ktorí máte radi prírodnú kozmetiku, vám chcem odporučiť toto masielko od Salos. Je to bioarganové telové maslo, je to fajnučké masielko, má veľmi takú nadýchanú, našľahanú konzistenciu a vonia pekne citrusovo a na prvých miestach sú bambucké maslo a arganový olej a potom tam máte samé ďalšie olejčeky, kadečo. Má to aj parfumáciu, ale tá parfumácia sú čisto iba etrické oleje. Takže je to čisto prírodný produkt, všetko bio, nielen Salos, ale všetky značky prírodnej kozmetiky, aké vás napadnú, viete nájsť na naureus.sk. A častokrát sa ma aj pýtate, že kde viete kúpiť toto, kde viete kúpiť tamto. Napríklad Havlíkovú apotéku tam majú, potom Naobej, Salos a všetky ostatné značky prírodnej kozmetiky, tak viete nájsť na Naureus. Ďalej tu mám novinky značky Belle. Tú značku máte tiež veľmi radi, tak ja som spovedala, že vyskúšam nejaké novinky, ktoré majú. A všetky sú z radu s tým Mariškovým listočkom, to je teraz veľmi populárne asi. Každopádne ja som si vzala tri produkty z tohto radu. Make-up, jasenku a potom olejček. Make-up, tiež som sa s ním ličila v minulom videu, takže sa chodte určite mrknúť, ako vyzerá v praxi. Mám ho teraz na pleti. Krytie má dobre, také stredné.
Ale mne trošku vadí, že je dosť tak viditeľné tej pleti. Iné make-upy, ktoré mám, sú menej viditeľné. Nie je to zase úplná maska, ale niekde tak medzi. A nie je podľa mňa úplne vhodný pre masnú alebo zmiešanú pleť, pretože tá T-zóna v tejto oblasti veľmi rýchlo zmiznie. Od 3-4 hodinky už na nose skoro nemám nič. A zalieza aj do vrások. Čiže buď ho treba dosť zafixovať tento make-up, alebo potom... Ja by som odporúčala skôr na takú mladšiu pleť, ktorá je normálna. Neviem, možno bude pasovať aj suchej pleti, to neviem posúdiť, pretože mám masnú a v zime zmiešanú, takže neviem naozaj posúdiť, či to sadne aj suchej pleti, ale pokiaľ sa len nemastíte a nemáte nejaké hlbšie vrásky, tak myslím si, že vám sadne. Maskara Great Lash Regenerist Mascara vyzerá takto, v takomto peknom zelenom obale. Kefočka je žiaľ plastová, ktorá mne na mojej riasy vôbec nesedí. Do začiatku trošku zlepovala, keď bola mokrá, teraz už keď je trošku taká suchšia po viacerých použitiach, tak už tak nezlepuje, ale na môj typ riasy vôbec nesedí. Pokiaľ vám takýto typ kefiek sedí, tak potom choďte do nej, ale pokiaľ nie, tak ani táto vám nesadne. Takže ja som ju použila iba na spodné riasy. Na spodné riasy mám takéto úplne tenulinké kefočky rada. Ale na horné riasy mi vôbec nesedí. A posledný produkt Lip Oil Elixir. Opäť hypoalergénne, vegánske. A čo na ňom super je to, že on nemá aplikátor, ale má takúto akoby guličku. Čiže vy si s tou guličkou prechádzate po perách a aplikujete ten produkt. A to je super, takéto som ešte niečo nevidela. Takýto olejček v takejto forme. Takže to... Super, skvelé, hydratačné, odporúčam. A novinka, ktorá sa objavila na e-shope Elnie, dúfam, že to ešte majú, keď vydám toto video, sú to tieto Guess lookbooky. Oni majú z toho 3 verzie. Majú verziu s paletkou, potom, čiže verziu na oči, potom majú verziu na tvár, kde majú nejakú licenku, bronz, rozjasňovač, potom tam majú tiež tie maskary a ceruzky a potom majú verziu, kde majú iba čisto rúže na pery, lesky. A z každej verzie majú tiež viac farebných variant. Ja som si vzala túto verziu na oči, čiže tu máte eye. A moja verzia je Peach 101 Lookbook. A z týchto paletkových majú myslím, že 3 verzie. A vyzerá to takto, čiže paletka je zasadená rovno do tej krabice, čiže nie je to veľmi praktické, lebo tá krabica je dosť veľká, ako vidíte. Takže ja odporúčam si to potom panvičky povyperať, dať do nejakej magnetickej paletky. Potom je tu zrkadlo, maskara a čierna ceruzka. Tieto tieniky sú veľmi dobre pigmentované, som z nimi momentálne nalíčená a líčila som sa s nimi aj v predchádzajúcom videu. Linkne vám ho dole, do infoboxu. Maskara je perfektná, pekne zvýrazní riasy, pekne ich natočí. Teraz mám samozrejme umelé, to nie sú moje. A ceruzka, ja veľmi ceruzky už nepoužívam, pretože naozaj to viečko už mám tak ťahavé a ceruzky naozaj na horné viečko už nemôžem používať. Bohužiaľ, už som v takom veku, že sa to nedá. A potom klasické proste zrkadielko. Tak za mňa táto kolekcia super. Keď som sa pozrela naposledy na El Niño, to mali za nejakých 17,99, tak mali na to akciu. Neviem, ako je to teraz, choďte sa mrknúť. Keď sa vám to páči, tak si to kúpte, lebo myslím si, že to asi limitka. Ďalšími horúcimi novinkami sú novinky od značky Alcina. Tak mi to príde, že oni akoby každý mesiac mali nejaké novinky a opäť tu majú laky na nechty, ktoré Alcina má skvelé. Oni majú z tohto dokopy 10 nových odtieňov, ja tu mám 3. Tento takýto fialový je 170, New York Town. Potom takýto brutálny červený je 120 Alicante. A takýto jemne... Taký narúžovelý perleťový 150 Soul. Alcina má perfektné laky, ja už od nich mám laky na nechty, takže tieto odporúčam. Potom ešte do novej kolekcie zradili aj odlakovač, ktorý som ešte nestihla vyskúšať, lebo mám... Presne vtedy, ako mi to došlo, som si robila tieto nechty. A nechtové video bude to ďalšie. Ďalší týždeň bude nechtové video. Čiže uvidíte, čo je vlastne toto, čo mám na nechtoch. Takže potom, keď si budem odličovať toto, tak použijem ho, uvidím, že aký je, ale tak na odlakovač nemá byť čo zlé a je to bez acetónu odlakovač. A potom majú veľmi zaujímavú novinku a je to Magical Transformation CC Cream, ktorý obsahuje kyselinu hyaluronovú, pantenu a vitamín E. A tento krémik vlastne by mal hydratovať všetko, čo má robiť klasický krém, ale on je úplne biely, keď ho vytlačím, ukážem vám to. Keď si ho dám
na tú ruku, vytlačím len úplne biely, ale ako vy začnete potom akoby rozotírať na tej pleti, tak sa tam akoby tie pigmenty nejak aktivujú, ja neviem, ako v princípe to funguje, nie som chemik, netuším. A ono to potom jemne dotónuje tú pleť. Ja som to už skúšala raz, naozaj jemne to tak dotónuje tú pleť, proste ako nejaký BB cream, taký lepší, ale nemôžete čakať, že vám zakrie nejaké nedostatky alebo takto, ale čo je super, vôbec to na pleti nevidno, že by ste tam vôbec niečo mali. Čiže naozaj to je akoby, že vaša pleť len krajšia. Trošičku. Tak zjednotená. A možno sa vrhnú na posledné produkty, ktoré tu nám mám. Mám tu objednávku od značky Sivana Colors. Oni mali na svojom e-shope Luxus Beauty, tak nejak. Neviem, tu vám to niekde vybehne. Zľavy. Myslím, že ešte teraz tam majú nejaké zľavy, 50%, čo je super. A ja som si vzala púder a potom ceruzku na obočie a linku. S nimi som sa tiež liečila v minulom videu, to ste ešte videli. A ja som si ináč objednala iný púder, ale ten nemali potom skladom, tak mi volali a nahradili ho týmto, čiže oni mi vybrali tento púder, čiže naozaj ja som k nemu prišla náhodou a tento púder je pecka. Ja som sa do nej neskutočne zamilovala, volá sa Sivana Colors Natural and Delicate Beauty Powder a ja mám odtieň 0,2. A keď ho otvorím, tak je tu zrkadielko, potom takáto labutinka, na čo to je dosť veľké v porovnaní s rukou, vidíte, že je kompaktný, ale nie až tak kompaktný. A naozaj je tak jemnulinko namletý, toto je báseň. Zároveň tým, že je farbený, dodá ešte jemné krytie a naozaj urobí na tej pleti Photoshop. Toto odporúčam, ja ešte potom asi vyskúšam nejaké iné produkty od Sivany, lebo s týmto som neskutočne spokojná. A druhý produkt, ktorý mám, je Shaping Eye Makeup a je to ceruzka na obočie a zároveň aj linka v pere, čiže vlastne dva v jednom. Na jednej strane máte ceruzku na obočie, ktorá má tvár podobný Benefit Goof Proof. Majú z toho tri odtiene, ja som si žiaľ zvolila odtien, ktorý mi veľmi nesedí, to už je môj problém, ale teraz ho mám na obočí, ale doplnila som si ho ešte s Benefitom Goof Proof, aby mi tá farba trošku sedela viac. A potom linka v pere, ktorá je fajn, kreslí, nevynecháva. Čiže za mňa tiež super produkt. Len tá cena, lebo on pôvodne stojí 15,90. Ja som ho mala za polovicu, lebo mali tie zľavy. Čiže za 8 eur je to fajn, ale neviem, či by som zase to odporúčala za plnú cenu. A ešte som zrobila taký mini nákup na Yves Rocher, na ich e-shope, kde som kupovala nejaké darčeky, ktoré nemôžem ukázať, ale vzala som si niečo pre seba. A to takéto mydielko na ruky s koriandrom a mangom. Z toho som mala aj produkty na telo, proste sprchový gel, telový krém a takto a vzala som si potom aj toto, lebo toto neskutočne, toto tak dobre vonia. A potom ešte odličovač, pretože môj mi dochádza a toto je konkrétne Express Eye Makeup Remover Waterproof Makeup. Takže takto je to dvojfázový. Ešte som ho neskúšala, došlo mi to asi pred 3 dňami. Ale tak čo môže byť zle na odličovač, keď bude odličovať, nebude paliť v očiach, tak bude to fajn. Ak by to bolo zle, tak vám dám vedieť na Instagrame, že je to nedobré. Ale tak verím tomu, že to bude dobré. Takže toto je asi, keď teraz sa takto pozerám tu okolo seba, asi posledný produkt. Stále mám pocit, že som niečo zabudla. Dúfam, že nie. Ak by som náhodou niečo zabudla, tak to potom doplním v ďalších nákupoch a novinkách, iba ako takú informačnú vsúku. Kľudne mi dajte vedieť do komentárov, ktorý z týchto produktov vás zaujal najviac a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!